Tak, ja vás opätovne vítam, už dúfam, že po obede. Posúvame sa v podstate do druhej časti dnešnej konferencie a začíname hneď veľmi zostrá, veľmi ostrou prezentáciou. Ako som už dneska spomínal, keď mi Boris zaslal e-mailom názov prezentácie Vím zálohy, ktoré neprežijú ransomware, tak som ho poprosil, že či mi to môže ešte raz odsúhlasiť, či naozaj môžem s týmto titulkom vôbec niečo umiestniť do programu konferencie. A Boris bez váhania odpovedal teda e-mail formou, že samozrejme, že on si absolútne istý, že ten názov, to pomenovanie prezentácie je správne. Takže ja sa veľmi teším, čo nám teda povie Boris o tej aktuálnej situácii v oblasti zálohovania z pohľadu dneska jedného z líderov v oblasti zálohovania spoločnosti Vím. Ďakujem pekne. Takže ďakujem za slovo. Pre tých z vás, ktorí ma nepoznáte ešte, naozaj sa volám Boris Mittelmann, naozaj pracujem vo Víme. A dnešná téma bude, ako si ušetriť kupu práce. Keď si chcete ušetriť kupu práce, stačí, keď vám vystačia zálohy, ktoré neprežijú ransomware. Na to, aby neprežili ransomware, nepotrebujete robiť v princípe vôbec nič, len nechať to behať tak, ako to bolo nainštalované pred mnohými rokmi. Občas to vyupgradeovať na novú verziu, ale nič ďalej neriešiť. Každopádne, pokiaľ chcete mať zálohy, ktoré prežijú ransomware, tak si budete musieť dosť máknuť. Pretože ransomware, pre tých z vás, ktorí ešte neviete, tak to je katastrofa. Hej, to je reálna katastrofa, tak ako akákoľvek prírodná katastrofa alebo nevzdelaný kolega. Sú to všetko potenciálne katastrofy. A tie majú jednu spoločnú črtu a síce neviete sa na ne pripraviť dostatočne. Hej, môžete si predstaviť potenciálnu katastrofu a na túto potenciálnu katastrofu si robiť niečo, čo sa oficiálne volá Disaster Recovery Plan, ale tá realita nám prináša situácie, ktoré sme si často predstaviť nevedeli. Hej, napríklad to, že nám niekto dokáže zmazať alebo zašifrovať naše zálohy, keď sme ich mali tak úžasne bezpečne uložené na páskach alebo na iných médiách, ktoré síce majú deklarovanú vysokú spoľahlivosť, ale hold niekto kompromitoval náš administrátorský účet backup administrátora a pod týmto účtom proste len sa rozhodol, že použije šifrovanie natívne pre danú zálohovaciu aplikáciu a zašifruje nám bezpečne zálohy bez toho, aby nám bol ochotný oznámiť, pod akým heslom tie zálohy zašifroval. Na to nepotrebujete ransomware, aby útočník dokázal vaše zálohy zlikvidovať. Ako malú ukážku toho, ako môže prebehnúť úspešný kybernetický útok, som si dovolil vyťahnuť niečo, čo vo svojej dobe ešte nemohlo byť označené slovom kybernetický útok, ale veľmi krásne vystihuje túto situáciu. Please remove any metallic items you're carrying, keys, loose change. Holy shit! Back up! Stand back up! Takže dneska toho o kybernetickej bezpečnosti zaznie ešte strašne veľa. Každopádne jedna vec, ktorá je charakteristická pre úspešný ransomwareový útok, je, že záloha sa stáva poslednou inštanciou záchrany. Nefungujú EDR-ka, XDR-ka, nefunguje nič iné. Sekuritáci v panike volajú na operations team: máte nejakú použiteľnú zálohu? No to je moment, keď sa zisťuje pravda. Na to, aby záloha bola použiteľná, musí spĺňať niekoľko základných kritérií dizajnu zálohovacieho riešenia. A tento dizajn by mal spĺňať
kritéria pravidla 3.2.1, ktoré omielame už nejakých dosť veľa rokov. Pre tých z vás, ktorí sa s tým ešte nestretli, je to pravidlo, ktoré hovorí o tom, že potrebujete 3 kopie vašich dát na 2 technologicky rozlišných typoch úložiska a 1 tá kópia musí byť mimo vašu produkčnú lokalitu. Ako som už v panelovej diskusii naznačil, Veeam sa rozhodol vďaka funkcionalitám, ktoré poskytuje toto pravidlo rozšíriť ešte o 1 jednotku a 0. Čiže tá ďalšia jednotka je, že musia byť tie zálohy uložené na médiu, ktoré je oficiálne nezmazateľné. Na to existujú rôzne testy. Optimálne by to médium malo byť tzv. RGPované, to znamená odpojené od dátovej siete, po ktorej putuje podnikový trafik. 0, dopakujem ešte raz, znamená to, že ste schopní otestovať obnoviteľnosť tých záloh. Čiže nie nejaký CRC check, kedy si skontrolujete, že tie dáta sú binárne identické, ale reálne spustenie tej zálohy a zistenie, či tie dáta sú použiteľné aj pre ten aplikačný stack, ktorý ich má používať. Okrem toho, v rámci toho, kam ukladáte svoje zálohy, potrebujete mať nejakú voľnosť vo výbere médií. Zrejme viete lepšie ako ja, že nemôžete prísť za svojim nadriadeným a povedať, vyhoďte všetko železo, ktoré sme doteraz používali, potrebujeme neprepísateľné zálohy, ideme nakupovať nový hardware, na ktorý budeme čakať pol roka. Neprepísateľnosť sa dá s Veeamom riešiť v súčasnosti na rôznych typoch médií, počnúť s páskami. Tu chcem upozorniť, páska sa stáva neprepísateľnou len v momente, keď používate formové médium, alebo keď reálne vyberáte tie pásky z knižnice. Hej. Pokiaľ máte páskové médium v knižnici, nie je to neprepísateľná záloha. Veľmi zaujímavou alternatívou ku samotným zálohám je aj replikácia. V rámci Veeamu vlajková loď sa volá Backup and Replication, čo mnohí naši zákazníci prehliadajú. To riešenie dokáže aj replikovať, to znamená pripraviť kópiu virtuálneho stroja vo vypnutom stave. Virtuálny stroj vo vypnutom stave, možno ste si niektorí všimli, nie je pingnutelný po sieti. Hej. To je taká sympatická vlastnosť. Každopádne, keď vám niekto kompromituje management samotnej virtualizačnej vrstvy, on tam tú repliku uvidí, a keďže útočníci väčšinou sú dosť vzdelaní ľudia, tak pochopí, že to môže byť úniková cesta pre nejakého užívateľa. Takže tie virtuálne mašiny samozrejme sa bude snažiť nejako zmazať. Teraz sú veľmi populárne ESX-ové ransomwary, čiže na úrovni hypervizorovej vrstvy už sa dá efektívne napadnúť celé virtualizačné prostredie. Úplne jedno, aký hardening v rámci operačného systému toho virtuálneho stroja ste sa rozhodli aplikovať. Proste na úrovni hypervizoru sa vám to celé zosype. A ďalšia veľmi zaujímavá alternatíva je využívanie snapshotov na úrovni primárnych diskových polí. Neviem, kto z vás ste dosť bohatí, čo sa týka vašej IT infraštruktúry, či máte diskové polia, ktoré majú funkcionalitu snapshotov. Niektorí sa hlásia a sa chcú pochváliť. Mne to podpísali, ja to mám. Tieto snapshoty niektorí výrobci už dokážu robiť nezmazateľné. Nezmazateľné na takej úrovni, že v podstate, keď vytvoríte ten snapshot a nastavíte mu nejakú retenciu, tak ani administratorským účtom toho diskového pola nejde zmazať. Nebudem menovať konkrétnych výrobcov. Tieto snapshoty vám zároveň umožňujú veľmi rýchlu obnovu. Revertovanie snapshotu je triviálna záležitosť, viac menej. Čo je kvázi proprietárne pre Veeam, to je Harden Linux repository. Ste tu na niekto, kto ste si ho už deployovali? Nasledoval niekto z vás Linux Harden repo? Hrdinovia sa ozvali. Linux Harden repository nie je nič iné, iba akýkoľvek Linuxový server. Čiže ak ste sa rozhodli vyradiť si nejakú aplikáciu, ktorá vám bežala na fyzickom serveri a neviete, čo s tým železom, môžete ho použiť s internými diskmi na Linux Harden repository. Veľmi elegantná záležitosť s minimálnou znalosťou Linuxu. Nevravím, že úplne žiadnou, ale
s minimálnou a s využitím niektorých blogových postov, dokonca máme aj v slovenčine, jedného kolegu, ktorý publikoval veľmi detailný návod. Ste schopní si spovedniť úložisko, ktoré bude ďaleko efektívnejšie, čo sa týka výkonu, než akékoľvek NAS zariadenia. Moju lásku k NASu som už dneska deklaroval, takže je to jasné. Pokiaľ sa rozhodnete využiť cloudové prostredie pre ukladanie vašich záloh, prosím, naštudujte si zmluvné podmienky daného cloud providera. Hej. Tí z vás, ktorí už migrujú produkčné prostredia do public cloudov, si možno všimli v tých zmluvných ujednaniach, že public cloudový poskytovateľ má niečo, čo sa volá Shared Responsibility Model. A tento Shared Responsibility Model hovorí o tom, za čo zodpovedá on, a čo vždy, ale akože úplne vždy, je zodpovednosť na strane zákazníka alebo užívateľa. A v tom, čo je vždy vašou zodpovednosťou, sú aj dáta. Takže to, že sú tie dáta replikované v rámci rôznych geolokácií, v rámci nejakého cloudu, je veľmi povzbudivé, ale neposkytuje to žiadnu garanciu toho, že v prípade problémov, napríklad na softwarovej vrstve daného public cloudu, vám ten poskytovateľ bude schopný tie dáta obnoviť. Samotný spôsob, akým môžete pristupovať ku riešeniu potenciálnych ransomwareových hrozieb, by sa dalo rozdeliť do 3 kategórií. Tá prvá je prevencia, tá druhá je detekcia a tá tretia je riešenie už existujúceho útoku. V rámci prevencie vo výme nájdete celé stádo funkcionalít a produktov, ktoré viete aplikovať. V prvom rade je to už zmienené pravidlo 3.2.1 plus 1.0. Druhé, zmieňované testovanie. My už máme funkcionalitu Sure Backup na trhu 10 rokov. To znamená, že mali sme ju dávno predtým, ako sa ransomware stal hitom. A táto funkcionalita je dostupná všetkým zákazníkom bez rozdielu rasy, náboženstva, pohlavia a budžetu. Umožňuje automatické testovanie obnoviteľnosti celých aplikačných stackov. To znamená, v rámci jedného testu vy môžete otestovať doménový kontrolér, databázový server, aplikačný server, prezenčnú vrstvu, webové servere. Čokoľvek budete potrebovať, dostanete informáciu, či tieto komponenty medzi sebou dokážu komunikovať po sieti, dostanete informáciu, či odpovedajú na portoch služby, ktoré tam majú odpovedať, dostanete informáciu, či tie dáta sú použiteľné danou aplikáciou. A môžete to použiť na ktorýkoľvek a každý jeden backup. Čiže žiadne ad hoc, proste viete to využívať systematicky. Long-side repository som už ospieval, nebudem zvyšovať saturáciu. Cloud. My sme pred nejakými 5 rokmi prišli s niečím, čo sme nazvali Scale-out Backup Repository. Bol to náš príspevok do sveta virtualizácie. Je to virtualizácia úložisk záloh. Kto z vás aktívne používa Scale-out Backup Repo? Obete vzadu zase. Ostatní nevedia. Scale-out Backup Repository vám umožňuje v podstate automaticky vyriešiť pravidlo 3.2.1. Vy si nastavíte zálohovaciu úlohu do niečoho, čo sa volá Scale-out Backup Repository. A toto úložisko, virtualizované, si automaticky robí kópie na iné, technologicky odlišné úložiska. To, kam zapisuje najprv, čiže ten beh zálohy, úvodnej je do niečoho, čo sa nazýva performance tier, čiže predpokladá sa, že z toho viete obnovovať najrýchlejšie a nachádza sa v on-prem infraštruktúre, respektíve v tej infraštruktúre, ktorú máte najbližšie k produkcii. Samozrejme, keď máte produkciu v cloude, tak aj performance tier by sa mala nachádzať v tom istom cloudovom prostredí.
Kópia sa vytvára do tzv. Capacity týru, čo je objektové úložisko, ktoré môže byť vo verejnom cloude, môže byť u nejakého lokálneho service providera, môže byť v nejakej inej lokalite vašej IT infraštruktúry. A tieto vrstvy, tieto týry môžu byť nezmazateľné. Každá jedna z nich. Máme tam už aj tretiu vrstvu, archívny týr. Ten je už podľa názvu pre dlhodobé ukladanie dát. Je to väčšinou využívané pre rôzne legislatívne požiadavky. Storageové snapshoty už som tiež ospieval. Šifrovanie. Prosím vás, šifrujte si všetky zálohy, minimálne tie, ktoré opúšťajú perimeter vašej lokálnej siete. Keď si to nezašifrujete vy, zašifruje vám to niekto iný. Veľmi jednoduché pravidlo. Hej. Prečo šifrovať zálohy? Dva základné dôvody. Prvá vec, súčasťou ransomwareových útokov je často vydieranie kvôli zverejneniu nejakých citlivých informácií, čo je celkom dobrý biznis model. Druhé, predpokladám, že všetci zálohujete len tie najdôležitejšie dáta. A útočníci to vedia. Čiže keď si vedia prečítať, čo máte v zálohách, tak sa nepotrebujú zdržiavať tým, že sa budú dobíjať do produkčného prostredia. Všetky cenné dáta, všetky dôležité informácie, všetky prístupové credentialy majú v zálohách. Stačí len, že im ich nebudete zbytočne šifrovať. Čo sa týka samotného detekovania útoku, kto chce tu na, čo máte Backup Essentially licencie? Netreba sa za to hanbiť, to je ako plnotučný produkt, tá istá binárka ako Vim Backup Application, lenže vy máte aj tú výhodu, že tam máte Vim One, čo teda vyše 80% našich zákazníkov netuší. V rámci Vim Backup Essential, čo je SMB-čková verzia Vim Backup Application a Vim One, nazývame to Vim Availability Suite, obsahuje nástroj, ktorý sa volá Vim One, ktorý proaktívne dohľaduje nielen zálohovaciu infraštruktúru, ale aj produkčnú virtualizovanú. Čiže ono to sleduje, čo sa deje na vašej výspire alebo Hyper-Včku, na to prednastavené zhruba 200 alertov, ktoré pokiaľ si hneď pri spustení toho toolu nastavíte, aby vám posielal alert do mailov, tak vás vyspamuje úplne ako geniálne. Ale pridaná hodnota je, že tieto prednastavené alerty vám dokážu na produkčnom prostredí identifikovať všetky anomálie typické pre ransomwareový útok. Či už je to zmena správania sa diskov v spojení so záťažou na CPUčkách, či už je to zmena komunikácie medzi dvoma komponentami, čo sa týka dátového trafiku, alebo je to schopnosť automaticky analyzovať na backup servery s jeho logou niektoré anomálie, ktoré už boli našim supportom riešené, pretože tam máme vytvorené niečo, čo sa volá inteligentná analytika. Je to nástroj, ktorý sa dá prirovnať reverznému call home pri diskových poliach. Diskové polia majú schopnosť call home, to znamená, že posielajú svoje logy do nejakého cloudového prostredia daného výrobcu. Vim One používa našu analytiku support týmu, čiže supportové casey, ktoré boli riešené. Stiahne si z internetu databázu nových caseov, ich signatúry a porovná si to s logmi daného backup servera. Ako náhle nájde zhodu, zobrazí vám alert a návod, ako situáciu riešiť. Data Integration API, formát záloh, ktorý vytvárame, ktorý ukladáme na file systémy, nám umožňuje poskytnúť zálohy aplikáciám tretích strán. Tie aplikácie môžu robiť ďalšiu analytiku, či už to je nejaký SIEM, alebo sú to nejaké ďalšie security tooly. Môžeme na ten spustiť nejakú forenznú analýzu bez toho, aby sme potrebovali používať produkčné prostredie. No a samozrejme riešenie exploitu obnova.
To, že vieme spustiť Instant VM Recovery nad stovkami virtuálnych strojov, to si vieme dokázať v akomkoľvek proof of koncepte. Každopádne v rámci Restoru sú dve situácie alebo dva body, na ktoré si musíte dať pozor. Prvý je, vo vašich zálohách pri úspešnom ransomwareovom útoku zrejme už sa nachádza nejaký kód útočníka, ktorý mu umožňuje sa vrátiť. Takže potrebujete spustiť niečo, čo sa volá Secure Restore. Tento Secure Restore vám v procese obnovy v podstate zavolá aplikáciu tretej strany, ktorá vám oskenuje dáta, ktoré obnovujete. A vyhlási vám, či je to bezpečné, alebo to nie je bezpečné. Stage Restore robí niečo podobné, ale umožňuje v podstate nie len nejakému antimalvéru, ale akékoľvek aplikácie tretej strany, alebo operátorovi, čiže niekomu, kto ručne bude písať nejaký skript, sprístupniť tieto dáta a modifikovať ich predtým, ako budú pustené späť do produkčného prostredia. To všetko sa deje vďaka niečomu, čo voláme Data Labs. V konzole Veeam Backup Replication Servera to nájdete ešte stále pod starým názvom Virtual Lab, pretože ten názov vznikal v dobe, keď sme sa venovali virtualizovanému prostrediu. A tento Data Lab vám umožňuje okrem funkcionality ako je Sure Backup, Secure Restore a Stage Restore aj publikovanie dát v zálohách napríklad vašemu DevOpsovému týmu alebo pre testovanie patch managementu alebo pre školenie vašich zamestnancov na nové verzie aplikácií a tak ďalej. Ďalšie veci si povieme detaľnejšie na ďalších slajdoch. Ešte raz by som chcel pripomenúť výhody integrácie storageových snapshotov s Veeamom. Nie je to len to, že ten storageový snapshot môže byť u niektorých výrobcov neprepísateľný. Je to aj to, že ste schopní granulárne obnovovať z týchto storageových snapshotov pomocou Veeamu identickým spôsobom ako zo záloh. Čiže nemusíte revertnúť celý snapshot na danom volume, nemusíte vrátiť celý disk do pôvodného stavu, môžete si z neho obnoviť len konkrétnu virtuálnu mašinu alebo len konkrétny súbor daného GSDS file systému, alebo dokonca si obnoviť len nejakú aplikačnú položku pomocou našich explorerov. Zároveň viete Data Lab spustiť aj nad takýmto storageovým snapshotom. To znamená, že môžete v podstate vytvoriť komfortne on-demand sandbox pre sprístupnenie aplikáciám tretích strán alebo pre vlastné testovanie. Už som spomenul šifrovanie. Tiež je dôležité mať na pamäti to, že šifrovacie kľúče alebo heslá sú vec, ktorá musí byť nejakým spôsobom chránená. Súčasťou Veeam Backup and Replication je niečo, čo nazývame Enterprise Manager. Tento Enterprise Manager sa vám dokáže starať o životný cyklus šifrovacích kľúčov a hesiel. Dokonca vám poskytuje aj možnosť, ktorá nie je úplne bežná, a síce pokiaľ z vašej organizácie odíde jediný človek, ktorý to heslo vedel, tak existuje workflow v rámci Enterprise Managera, ktoré vám poskytne univerzálne heslo na odšifrovanie vašich záloh. Toto univerzálne heslo nie je dobré niekde publikovať na sociálnych sieťach. Môže to spôsobiť nečakané výsledky. Šifrovať je dobré v princípe všetky úložiska vašich dát a všetky typy zálohovacích úloh, ktoré toto podporujú. Jedna dôležitá kvázi novinka, s ktorou sa stretávame stále častejšie u našich zákazníkov, ktorí boli úspešne napadnutí. Úspešne tým myslím, že reálne mali zašifrované dáta, ale ich zálohy boli obnoviteľné. Čo ale neznamenalo, že dokázali obnoviť. Hlavne kvôli tomu, že v prípade, keď máte zašifrované primárne dáta na vašom dátovom úložisku, obvykle ich nemôžete zmazať. Oni slúžia ako dôkazový materiál, používajú sa na následnú forenznú analýzu alebo slúžia v rámci vyjednávania, kedy nejaký
tým sa snaží s útočníkmi vyjednať buď nejaké lepšie platobné podmienky, alebo dokonca už sme sa stretli s tým, že nakoniec útočník bol ochotný poskytnúť ten dešifrovací kľúč zdarma. Ale to už chce fakt ako veľmi dobrého vyjednávača. Každopádne, ak máte funkčné zálohy, ktoré viete obnoviť a nemáte kapacitu kam obnovovať, tak to vašu situáciu naozaj nerieši. Preto Vim prišiel s možnosťou univerzálneho restoru. Čiže nemusíte obnovovať do pôvodného prostredia, nemusíte dokonca obnovovať ani na pôvodnú platformu, ale môžete obnovovať absolútne kam máte možnosť. Zálohovali ste VMware, nemáte VMware, môžete to obnoviť na Hyper-V, môžete to obnoviť do nejakého public cloudu, dokonca principiálne to môžete obnoviť aj na nejaké fyzické železo, čo síce nedáva úplne zmysel, ale technicky to možné je. A to isté platí pre cloudové prostredia. Ak ste si zálohovali svoje Azureové prostredie, útočník sa rozhodol, že sa stane administrátorom vašeho computového subscription, tak môžete tie zálohy obnoviť do on-premového prostredia alebo do iného cloudu. Zmena technologickej platformy sa deje automaticky. To znamená, ovládače, ktoré tam boli nahrané, v rámci tých operačných systémov sú disablované, sú tam nahrané ovládače pre platformu, na ktorú idete obnovovať. A samozrejme, viete si potom pri tom restore navoliť aj správnu konfiguráciu, čo sa týka kapacity a výkonu v verejných cloudoch. Takže žiadna záloha nie je viazaná na platformu, na ktorej bola vyrobená. Granularita je tiež veľmi dôležitý aspekt. Pokiaľ sa vám podarí útočníka zastaviť včas, alebo, ako je teraz dosť moderné, dochádza ku zašifrovaniu len začiatkov prvých pár stovák megabajtov alebo pár gigabajtov každého súboru, tak niekedy vám dokáže pomôcť aj to, že ste schopní veľmi granulárne obnoviť len tie dáta, ktoré reálne potrebujete. Stretli sme sa už aj s tým, že z dôvodu a nesprávne nastavenej politiky zálohovania bol užívateľ nútený obnovovať v podstate celý klaster, čo znamenalo, že v konečnom dôsledku na niektorých aplikáciách stratil viacej dát, ako sa mu podarilo obnoviť na tých zašifrovaných. Čerešnička na torte našeho portfólia sa volá orchestrátor. Keď si predstavíte disaster recovery plán a možnosť ho testovať a aktualizovať, tak to rozhodne nie je činnosť, do ktorej by ste sa mali hrnúť. Sú oveľa zábavnejšie aktivity v rámci nejakého IT operations. Každopádne je dobré mať nejaké disaster recovery plány a v rámci funkcionality orchestrátora tieto nejaké plány môžete vytvárať s veľmi vysokou úrovňou aplikačnej spoľahlivosti. To znamená, máte tam zahrnuté v rámci DR plánu správne zalicencovanie prostredia, sú tam testy performancové, či v DR lokalite ste vôbec schopní z pohľadu performanceu a storageových kapacít zdvihnúť infraštruktúru, ktorú potrebujete. Máte k dispozícii automatické testovanie jednotlivých DR plánov a automatické aktualizácie, to znamená, keď vo vašom produkčnom prostredí pribudne nová aplikácia s nejakými virtuálnymi strojmi, automaticky sa zaradí do plánu, je testovaný a ste schopní v rámci týchto DR plánov mať veľmi vysokú úroveň istoty, že nech sa stane čokoľvek. Nemusíme sa baviť len o ransomware, ale môže to byť naozaj taký ten krásny model upratovačka. Tak naozaj ste schopní komfortným spôsobom v podstate symbolicky jedným tlačítkom, aj keď v rámci softvéru to tlačítko sa ťažko definuje, preklopiť do DR lokality a tou DR lokalitou nemusí byť nevyhnutne identická infraštruktúra v nejakom inom datovom centre, ale môže to byť zase iná platforma, cloud. Môžete pre jednotlivé kroky toho DR plánu využívať
storageové snapshoty, môžete využívať Continuous Data Protection funkcionality Veeamu, môžete používať repliky virtuálnych strojov, takže nebavíme sa len o backupoch. Čo je dôležité si uvedomiť je, že ochrana vašich dát nie je tzv. Set and forget, nie je to jednorázová aktivita, ale je to vec, ktorá sa jednoznačne neustále vyvíja, tak ako sa menia hrozby. Pred 5 rokmi, myslím, že nikto z nás, ako sme tu by si netrúfol tvrdiť, že najväčším problémom zálohovania bude ransomware. To sa riešili úplne iné veci, spoľahlivosť hardwareu. Obvykle, v podstate v tej hitparáde ešte stále veľmi vysoko sú samotní užívateľia, to je taký obľúbený weak point. A na to, aby ste v podstate udržali to tempo vývoja, potrebujete sledovať, ako sa menia hrozby, ktorým musí to zálohovanie čeliť. My na to máme rôzne návody. Myslím, že čo sa týka edukácie, tak sme na tom celkom dobre, keď sa niekedy znudení rozhodnete browsovať po našich webových stránkach, nájdete tóny materiálov a white paperov, ako riešiť jednotlivé typy ochrany dát, jednotlivé typy hrozieb. Ale v prvom rade je to o tom mať správny dizajn a tak povedz, nenechať to zálohovanie žiť svojim životom bez toho, aby ste zisťovali, ako to funguje. Krátke zhrnutie. Našou vlajkovou loďou stále zostáva a ešte asi dlho bude Veeam Backup and Replication, ktorý poskytuje všetky potrebné funkcionality na to, aby ste boli schopní prežiť ransomwareový útok, keď ste ochotní to robiť správne podľa nejakých best practice. Pokiaľ máte tú možnosť, využívajte Veeam One, aby ste sa o hrozbe dozvedeli včas. A pokiaľ je váš zamestnávateľ veľmi štedrý, tak si doprajte orchestrátor. Samozrejme, ten dáva zmysel od nejakej veľkosti infraštruktúry. Stávacie orchestrátorové DR plány, keď vaša infraštruktúra zahrania 4 virtuálne stroje, to už je viacej záležitosť koníčka než reálneho pracovného zaťaženia. Stále populárnejšie sú kontajnerové riešenia. Ste tu už niekto, kto ste skončili v kontajneri? OK. Pár hrdinov bolo. Niečo tam už máme. Ja sa nemôžem považovať za fanúšika tohto trendu. Niekedy pred 15 rokmi som bol veľký zástanca kontajnerovej virtualizácie, ale to ešte sme neboli v tomto stave. Každopádne je to jeden z trendov, ktorému sa veľmi ťažko budeme schopní do budúcna vyhnúť. Vzhľadom na to, že všetky naše životné funkcie sa presúvajú do softvéru a ten softvér sa vyvíja strašne rýchlym tempom, tak tento prístup DevOpsu a microservisov je niečo, čo do budúcna je viac menej nevyhnutné, ale platia tam tie isté pravidlá ako pri, keď to nazveme, plnotučných aplikáciách. Tie dáta potrebujú byť nejak chránené, aj keď kontajnery pôvodne boli vymyslené v stateless móde, stále viacej kontajnerových riešení už zahrňa aj stateful data, to znamená, potrebujete mať nejakú politiku na ich ochranu a DR-ko. No, trošku pohľad do budúcnosti. Skúste si tipnúť, čo majú spoločné tieto legendárne názvy. Luxus, áno. Je to všetko V12. My budeme mať V12 pravdepodobne koncom tohto alebo začiatkom budúceho roka. A keďže leitmotívom ochrany dát je v súčasnosti cybercrime alebo kybernetický zločin, tak som si dovolil pred rokom, keď sme sa ešte bavili s našim produktovým managementom o tom, aké funkcionality by tam nemali chýbať, a na našom internom fóre navrhnúť
taková vec, že by mal náš backup server webárkový poskytovať užívateľom možnosť nejakej základnej analýzy, čo majú zle. Že toto vnímam, že oblasť, v ktorej naši užívateľia zlyhávajú nie kvôli tomu, že by boli ignoranti, ale kvôli tomu, že univerzálny administrátor nemá šancu vo všetkých technológiách ísť dostatočne do hĺbky a často na to nemá ani čas. A bol som veľmi potešený, keď v druhej bete našeho produktu som našiel test, ktorý zatiaľ v bete má týchto pár kontrolných bodov a do budúcna sa s ním počíta, že bude robiť dosť rozsiahlu analýzu toho, ako vyzerá vaše zálohovacie prostredie z pohľadu best practice. A týmto vás chcem posmeliť, pokiaľ máte pocit, že čokoľvek, akákoľvek funkcionalita chýba v našich produktoch, nebojte sa písať na naše fóra. Všetky podnety sú zbierané, sú brané do úvahy a snažíme sa tie produkty potom prispôsobiť tomu, čo reálne je dôležité. Ďakujem za pozornosť. Vraciam slovo do réžie. Ďakujem pekne. Tak dúfam, že vám Boris približí rozdiel medzi zálohou, ktorá sa má standing ovation, takže dúfam, že sa Borise podarilo vám približiť rozdiel medzi zálohovami, ktoré sa nedajú obnoviť a tie, ktoré viete úspešne obnoviť. Takže ďakujem pekne.